Ahojte, vítajte vo svete predátorov, kde máme pumu, jaguár, ale čo pantera? Je hodná svojho mena? Poďme sa jej pozrieť na zvuk. Pantera 4503 je vybavená nádržou s objemom 4500 litrov a pracovným záberom postrekovacích ramien od 21 do 40 metrov. S 6-valcovým motorom Deutz s výkonom 218 koní a hydrostatickým pohonom umožňuje plynulé nastavenie rýchlosti od 0 do 50 km/h, pričom pracovná rýchlosť dosahuje až 30 km/h. Technológia Contour Control a Swing Stop zaistujú dokonalé vertikálne a horizontálne vedenie ramien aj v najnáročnejších podmienkach. Automatický systém vedenia Distance Control využíva senzory, ktoré zabezpečujú optimálnu výšku ramien nad porastom pre maximálnu presnosť aplikácie. Postrekovač ponúka flexibilné nastavenie rozchodu kolies od 1,8 do 3 metrov a svetlú výšku až 1,7 metra, čo umožňuje prácu aj vo vysokých porastoch, ako je kukurica či slnečnica. Integrované systémy ako AmaSwitch a AmaSelect poskytujú možnosť presného zapínania jednotlivých sekcií a trysiek, čo minimalizuje prekrytie a znižuje spotreby postrekov. Kabína stroja je navrhnutá s dôrazom na pohodlie obsluhy. Ponúka pneumaticky odpružené sedadlo, výbornú zvukovú izoláciu a intuitívny ovládací terminál AmaDrive, ktorý umožňuje nastavenie všetkých funkcií, vrátane režimov Eco a Power pre optimalizáciu spotreby paliva. Pantera je plnohodnotný člen polnej ríše. A čo vy? Aký máte na ňu názor? Dajte nám vedieť do komentárov. Čaute.